Ahojte všetci, dnes si dáme spolu takú menšiu turistiku v okolí Nitry, čiže už viete, že ideme na Zobor. Dneska to je bez Sašenky, lebo tá musí drať lavice v škole, pekne študovať, tak týmto ju pozdravujeme. V ďalšom videjku bude tiež zúčastnená. Ja moc Nitru nepoznám, tak sa budem orientovať cez Google mapy, ale je tu veľa pekných miest, o ktorých som nevedel, ako napríklad nitriansky Stonehenge, hej. Aj toto sme vlastne na takej hojdačke nad kameňolomom. Máme tu Zoborský kláštor, Svoradovú jaskyňu, tak si to všetko pozrieme. Pôjdeme teraz hore na Vysielač a na Zobor. Tam som, tuším, ešte nikdy nebol, neviem, možno ako dieťa, ale z tejto hojdačky, ktorá je tiež na Google mapách, keď ukážem vám ju, je takýto pekný výhľad na Nitru. Naozaj niečo nádherné. Po ceste hore máme aj takéto lavičky na oddych alebo na svačinku. Ideme po červenej, po cyklotrase, ale ja idem cez týždeň, takže moc ľudí tu není. A chcel som ešte tak poprosiť Nitrančanov, ak vedia, kde je najlepšie také parkovanie pre cez poľných, tak napíšte do komentu. Dobre, máme tu takúto tabuľu, ktorá hovorí vlastne o naučnom chodníku Hradiska Zobor, tak si to stopnite, ak chcete čítať. A je tu pekne vysvetlené aj, že sa tu nachádza vlastne taký obranný val dlhý 2 km a miestami vysoký až 7 metrov. To je veľmi zaujímavé. V podstate tu bolo zrejme nejaké hradisko v dávnej dobe. Kozmická stanica Zobor. Vidíte, koľko satelitov tu, ale nie. Tak sme hore, tu máte nejaký fotopoint, kde sa môžete pekne odfotiť v rámečku. Je tu nádherný výhľad. V podstate tá cesta vás trvá 45 minút, kľudne s detičkami. Tak čo tu máme všetko? Vysielač pyramída, hej. No a toto mi povedzte, Nitrančania, náš krásna skala tam. Čo je toto? Hej. Ja mám takú predstavu, že z to môžu paragliding, že sa rozbehnú alebo čo, alebo už potom nejaká konštrukcia pre samovrahov, kde sa rozbehnú tam na tej skali dole. Neviem, napíšte do komentáru. Tu je tiež nejaká tabuľa, kde si môžete prečítať, čo pod sebou vidíte. Ďalekohľad. Naozaj široký rozhľad na celú Nitru. Dobre, máme tu feratu, skaly. Je to tu také dosť strmé, treba si dávať pozor, tam šlapete. Dole môžete vidieť. My sa presunieme ďalej z tohto miesta. Prišli tu takí študenti, tak už tu kľud nebol, celá trieda. Ale ako som sa pozrel na tú tabuľu, na jedno z najstarších miest Slovenska, na Nitru, veľa pekných miest tam je, určite hrad a Kalvária, takéto veci, som o tom vôbec nevedel. Takže sa oplatí sem prísť. Ako možno Nitrančania sa na mne zasmejú, hej, ale tak v podstate nie sme odtiaľto. A dúfam, že si to pozrú takí, čo nie sú v Nitre a možno, že sa inšpirujú a prídu pozrieť do tohto vášho pekného mesta. A my ideme ďalej. Takže nad Vysielačom pyramída sa tu nachádza vrch Zobor, ale my už ideme smerom dole, pôjdeme pozrieť ten Stonehenge, čo to vlastne je. Dobre, my sme na mieste zvanom Meškov vrch, prišli sme odtiaľ. Je to taká pohodová túra, vôbec nie je to náročné. Tu máme takúto kamenelú pani, alebo to nazvať nie. Také kamene naukladané.
Máme tu takýto obrovský Stonehenge. Som si ani nemyslel, že to bude také veľké. Alebo teda to ani také veľké není. Je to celkom maličké, no ale je to pekné. Ako je tu veľa pekných miest na pozeranie, na objavovanie. Všetko tu ani dneska nepostíham. Len taký okruh som si spravil v podstate od spodu smerom hore na pyramídu. A tadiaľ to tam boli nejaké 3 duby. Tento Stonehenge. A takto dole pôjdeme už smerom na Nitru. Takže máme tu Svoradov prameň, ktorý už netečie. Neviem prečo vyschol. Svätý Svorad, patron nitrianskej diecézy a mesta Nitry. Takáto zastávka tu. Z druhej strany je lavička na posedenie. A tu si môžete prečítať legendu o Svoradovi. Ináč voda je pitná, píše sa tu, že to je pitná voda. Lenže žiadna nie je, tak smola. Ideme ďalej. Toto je ináč nejaká trasa svätých, alebo niečo takéto tabule sú. Svätý Gorazd, píše sa tam rôzne tie kresťanské. Hej, Svätý Konštantín a Cyril. Také príbehy, no môžete si po ceste prečítať. Je tu tých tabú dosť, no. Jajaj. Až moc by som povedal. Asi bolo aj veľa svätých, no. Vstupujeme do Svoradovej jaskyne. Sám som zvedavý, čo tam bude. Verejnosti voľne prístupná jaskyňa. Jaskyňa s dĺžkou 30 metrov. OK. Tu je taký výšňalok. Ale treba sa riadne zohnúť. Neviem, či tu niečo uvidíte. Lebo je tu tma. Ale to v podstate len je to zatarasené, no. Neviem, kde 30 metrov by som mohol ísť. Skúsim vám to zasvietiť. Aha. To sa vo lede ide len. Je to no také veľmi úzké. Vyzerá, že tam je na konci aj koniec. Mohol som si čelovku zobrať. Som nevedel, že pôjdem na takéto miesto. No tu máte kríž. Z vďačnosti svätému Svoradovi. Tak, a my ideme naspäť. Troška by tu mohli návštevníci udržiavať poriadok. Dobre, tu sa už dostávame k Zoborskému kláštoru, kde sa vlastne tak odzadu cez turistické chodníky. Toto je také archeologické nálezisko, hej, že stan sa archeológom nájde črepiny keramiky. No také pieskovisko, ale je to neudržiavané. Keby to troška spravili krajšie, tak by som tam aj deti pustil. Za týmto kláštorom sa nachádza taký liečebný dom alebo liečebný ústav. A pred tým ústavom je taký parčík. A sú tam tzv. Zoborské listiny, ktoré sú vlastne najstaršie listiny zachované z územia Slovenska. Ja vám hodím asi obrázok. Ja som popri tom šiel, ale tam bol taký ruch, to sa nedalo natáčať, proste decka tam kričali a sami turista, samé auta, už tam bolo parkovisko, takže vám to aspoň hodím nejaký obrázok. Ale oplatí sa to pozrieť, no všetko je to také pekné tu na... Príďte. Nejaké turistické informačné centrum, ale vyzerá byť prázdne. Tu je už ten kláštor. No, je to kláštor kamaldulských mníchov na kopci Zobor v Nitre. Mal by byť zrekonštruovaný. A toto je asi pôvodná stavba. Áno, toto bolo vidno aj na Google mapách. Takéto staré múry. Tu je Ježiško, soche, vytesaný oltár, tu sedia vrchnosť kresťanská. No veľmi pekné. Ale píše to, že rad svätého Benedikta. Tak to je potom benediktínsky, ale na internete som našiel, že kamaldulský mnísi, tak neviem. Ozrejmite mi to v komentároch. Našli sa tu rôzne artefakty. To ešte z boku. Ideme hore. Tiež nejaká budova. Novo postavená, ale zaujímavé, že na starých hradbách postavené niečo nové.
Príbytok mnícha 2015. 3D prehliadka v rozlíšenej realite. Takto vyzeral príbytok mnícha. Nejako. To je nejaká maketa, pozrieme. Zrejme ako kláštor vyzeral. Kamaldulský kláštor. Tak je to. Tuto vyzerá byť, že rôzne také aj pre deti. Dá sa to potočiť. Aha. Príbeh kniežaťa Pribinu. Tu sa zahráte. Zážitková expozícia. História hradu Pexeso. Tu si dáte hlavky, pofotíte sa. Ďalšie takéto. Vodovod Kamaldulského kláštora. Takže tu sme mali aj taký viadukt. Zrejme. Rákociho altánok. A tak je to pekné, no. Dobre, ja sa z tohto miesta s vami lúčim. Cesta nám trvala 3 hodinky a vypil som popri tom pol litra vody, čiže je to úplne nenáročná trasa. Kľudne sem príďte aj s rodinkou, popozerať si to, je tu veľa pekných miest, ktoré som ani ja neobjavil. A my sa vidíme v ďalšom videu. Dúfam, že už aj so Sašenkou, malo by to tak byť. A ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber. Ten odber nám veľmi pomôže, lebo by sme chceli nazbierať tých 1000 odberateľov, tak no, snáď to vyjde. Tak sa zatiaľ majte, ahojte.